Čaute všetci, ako sa máte? Čaute. Dajte like, napíšte dole do komentára, daj like a dajte like, napíšte dole do komentára, daj odber, sleduj ma a hej, na budúce budem natáčať videá zas. Budem natáčať gaming videá, videohry budem natáčať. Dajte 500 lajkov, ak natočím gaming video. Dajte 500 lajkov. Dajte like. 500 lajkov dajte. A natočím ďalšie gaming videá. Dajte 500 lajkov a natočím videohry gaming videá na YouTube. Dajte 500 lajkov. Čaute.